Ukážeme vám, ako uvariť originálnu omáčku carbonara. Uvaríme ju pre 2 osoby a príprava nám potrvá asi 25 minút. Budeme potrebovať pančetu alebo prerastenú slaninu, extra panenský olivový olej, syr pecorino romano alebo parmezán, vajíčka, čerstvo mleté čierne korenie. Najskôr nakrájame slaninu na tenké plátky a opražíme ju na panvici s troškou olivového oleja. Keď bude slanina chrumkavá, dáme ju odkvapkať na cedidlo. Nastrúhame syr. Náš tip? Najvhodnejší je syr pecorino romano alebo parmezán. V mise ušľaháme vaječné žltky, do ktorých sme pridali syr. Do vaječnej zmesi pridáme uvarené cestoviny. Náš tip? Vhodné sú tagliatelle alebo fettuccine. Omáčka k nim veľmi dobre prilne. Všetko starostlivo zamiešame. Týmto spôsobom nám zostávajúce teplo z cestovín výborne tepelne spracuje vajíčka. Potom pridáme slaninu. Tesne pred podávaním pokrm dochutíme čerstvo mletým korením. Soľ na dochutenie pokrmu nepotrebujeme, pretože slanina je dostatočne slaná. Vedeli ste, že slovo carbonara znamená po uhliarsky a čierne korenie má pripomínať uhoľný prach? Ďalšie inšpirácie, tipy, triky a nápady na recepty nájdete na našich internetových stránkach.